Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, koľko času trávime pravidelnými alebo dlhodobými činnosťami? Sledovanie televízie, spánok, cestovanie, ale aj práca a pred ňou vzdelávanie majú v našich životoch veľké miesta. Tomu poslednému vzdelaniu a škole venujú niektorí z nás 20 aj viac rokov. Najviac času strávi väčšina v základnej škole, ktorej úlohou je poskytnúť nám základné informácie, rozvinúť často skryté schopnosti, zručnosti. V zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Košice sa nachádza 36 základných škôl. Do výberu tej správnej pre svoje dieťa môžu rodičia v Košiciach zahrnúť aj 7 súkromných základných škôl. Aby sme zistili, aké sú hlavné rozdiely v návšteve súkromnej a štátnej školy, navštívili sme jednu z nich. Najstaršiu existujúcu súkromnú základnú školu v Košiciach. Vitajte na súkromnej základnej škole Slobody 1. Hlavným motívom pre jej vznik boli skúsenosti zriaďovateľky a zámer založiť školu, do ktorej by deti chodili s radosťou. Od septembra 2003 sa so 45 žiakmi začalo vyučovanie na súkromnej základnej škole Slobody 1, ktorú v súčasnosti navštevuje takmer 90 detí zo Slovenska aj zo zahraničia. Za základné výhody štúdia na tejto škole považujem to, že rodič má o dieťa postarané od skorého rána do neskorého večera, lebo školský klub funguje pre malé deti, ale aj pre žiakov 2. stupňa. To je taký zásadný rozdiel oproti ostatným školám, lebo si to nemôžu dovoliť. My tu máme vychovávateľky, ktoré sa deťom venujú aj popoludní. V rámci toho je zabezpečená záujmová činnosť. To znamená, že deti nemusia dochádzať do základných umeleckých škôl, ale učitelia základných umeleckých škôl chodia ku nám a vedú tieto záujmové útvary. Učitelia majú malé počty žiakov v triede, čiže sa dokážu viac venovať, individuálne venovať týmto deťom. V škole vládne rodinná atmosféra. Deti nám môžu aj týkať. Pre deti máme pripravené rôzne projekty a programy, v ktorých môžu pracovať a rozvíjať tak svoje životné kompetencie. Takýto zvuk žiakov z tejto školy nestresuje. Zvonček nemajú, orientujú sa podľa hodín. Najväčší rozdiel však spočíva vo vyučovacom procese, v čase, priebehu hodiny, ale aj v počte žiakov. V samotnom názve našej súkromnej základnej školy máme pojem sloboda a tento pojem je nejaký ústredný možno pre nás práve aj pri vyučovaní, kde sa snažíme žiakov nechávať slobodných v myslení aj v tvorení. Je to práve tým spôsobené, že máme maximálny počet žiakov v triedách 15 a tým pádom môžeme vytvárať si individuálny prístup ku každému z nich, aby slobodne rozmýšľal, slobodne tvoril a slobodne sa taktiež aj učil. Snažíme sa využívať rôzne inovatívne metódy, či už zážitkovú formu učenia, kooperatívne učenie, či z práce s interaktívnymi tabuľami alebo s počítačmi, ktoré vlastne každé dieťa má svoj vlastný počítač, čiže dokáže slobodne a samostatne pracovať na tom danom počítači. Už pri nahliadnutí do tried bolo jasne viditeľné, že tu sa ulievať nedá. Kým v triede s 30 deťmi môže žiak pozornosti učiteľa občas uniknúť, medzi 10 je to takmer nemožné. Škola si chce limitovaným počtom žiakov zachovať individuálny prístup, od prvákov až po deviatakov. Individuálny prístup v podstate znamená, že sa na každého žiaka vieme o ňom, akú má povahu, aké má vlastnosti, aký progres urobil pri učení a práve ten progres sa cení. Vieme, že napríklad sa učí na 3 a v priebehu 2 mesiacov urobí veľký progres, tak to dokážeme oceniť a postrehnúť to, pretože nepoznáme ich len ako študentov školy, ale poznáme ich bližšie, lebo máme tu taký rodinný charakter, poznáme sa aj s rodičmi a navzájom naozaj všetci. Tým pádom dokážeme viac oceniť snahu každého z nich. Pri prístupe k malým deťom je dôležité najmä to, aby sa tešili, aby rádi chodili do školy, aby nemali strach a stres výjsť vôbec z domu. Tak preto napríklad ja mám také zvláštne čítanie, splývavé čítanie. Je to zábavné pre deti, veľa sa tam kreslí, spieva, kričia sa písmenka na začiatku, nečítajú, až potom pomaličky prídeme k tomu čítaniu. Vonkajšie prostredie školy, ktorá je v areáli spolu so štátnou, sa snažia rodičia aj pedagógovia skrášliť a zútulniť rovnako ako vnútorné. Cieľom je vytvorenie priateľskej a rodinnej atmosféry. Triedy majú 2 zóny, pracovnú a oddychovú. Prostredie je vhodné pre alergikov, keďže použité materiály sú antialergické. V každej triede sú interaktívne tabule. Žiakom je k dispozícii počítačová trieda s počítačmi all-in-one. Hoci sú v škole sloboda a individualita oceňované, aj tu platia určité pravidlá. 12-hodinový systém predsa musí mať určitý poriadok a organizáciu dňa. Školský klub začína 6:45 na požiadavku rodičov. Začíname školským klubom, ktorý trvá do 8 hodiny. Začína sa vyučovanie. Vyučovanie končí
v závislosti od rozvrhu hodín. Vychovateľka preberá deti priamo, je zodpovedná, odchádza s nimi na obed, venuje sa ďalej v popoludnejšej činnosti, príprave na vyučovanie. Deti na 1. stupni zvládajú prípravu na vyučovanie takmer celú v škole. Školský klub ďalej funguje do 18. hodiny večer. Čiže rodičia aj detí starších 2. stupňa majú o deti postarané až do 6. hodiny večer. Deti vraj hovoria pravdu a tak sme oslovili druháčky, ktoré do tejto školy chodia rady. Prečo? Lebo máme dobré pani učiteľky, lebo mám kamarátky a máme tu dobré krúžky. Preto chodím rada do školy, lebo aby sme sa veľmi učili a ešte aby sme boli múdrejšie. Lebo máme dobré pani učiteľky, super predmety aj mám pekné ihrisk. Tieto dievčatá majú pred sebou ešte veľa času, kým sa budú rozhodovať, kam po skončení ZDŠky. A tak sme sa vybrali k 9-tačkám. Zaujímalo nás, aký je rozdiel medzi touto školou a inou, aj to, kam si podávajú prihlášky na strednú školu. Tak učitelia tu majú viac časov na tých žiakov, venujem sa mi po obede a môžu skúšať aj po obede, keď niekto nemá čas. Sú zaobjevavejší ako k tým deťom. Po tejto súkromnej základnej škole sa chystám na zdravotnú školu, pretože celá moja rodina sú akože doktori a lekári a chcela by som pokračovať v ich remeslách. Chcem robiť dentálnu hygieničku a chcela by som si otvoriť súkromnú prax. Takže ja som tiež chodila na normálnu štátnu školu, základnú, prestúpila som v 5. ročníku a veľmi si to pochvaľujem, pretože je tu atypické prostredie, deti môžu týkať učiteľom, proste menší kolektív, viacej kamarátov a to prostredie sa nedá ani opísať, proste tá atmosféra je tu úplne iná. Po skončení 9. ročníka by som chcela ísť na jazykové gymnázium do Prešova, keďže bývam v dedinke blízko Prešova a taktiež ma k tomu vedie to, že vlastne na tejto škole angličtinu mám veľmi rada a chcela by som sa tomu neskôr venovať. Naši žiaci sa dostávajú na prestížne stredné školy v Košiciach, ale aj v zahraničí. Väčšinou si vyberajú bilingválne gymnázia vzhľadom na to, že máme anglický jazyk od 1. ročníka, vyučovaný metodou Jolly Phonics, máme nemecký jazyk a ruský jazyk ako druhý voliteľný jazyk od 5. ročníka a takisto využívame aj konverzácie s native speakerom v popoludnejších hodinách. Dôraz sa kladie na jazyky. Medzi spôsoby, ako deti udržať v škole a naučiť ich viac zábavnou formou, patria rôzne programy a projekty. O tom najväčšom certifikačno-vzdelávacom environmentálnom ste už možno počuli. Škola je dlhodobo zapojená do programu Zelená škola, kde dosahujeme výsledky. Sme odmenení medzinárodným certifikátom ako jediná zelená škola v rámci mestskej časti Košice Západ. Pracujeme v programe Filia, je to nezisková organizácia, ktorá nám zabezpečuje rovesnícke vzdelávanie, teda peer program pre žiakov, venuje sa prevencii sociálno-patologických javov. Ďalším významným projektom našej školy je projekt Viac ako peniaze. Momentálne sa táto problematika stala súčasťou nášho školského výchovno-vzdelávacieho programu, lebo zaradili sme predmet finančná gramotnosť aj do osnov pre žiakov 8. a 9. ročníka. Ďalším významným projektom je projekt Jolly Phonics, je to metóda vyučovania anglického jazyka na 1. stupni netradičnou formou. Dnes hovoríme o súkromnej škole, to znamená, že so štúdiom na nej sa spájajú určité finančné náklady. Informácie o výške školného je možné získať u zriaďovateľky alebo riaditeľky školy. Je vraj primerané tomu, čo ponúkajú. Školný poplatok zahŕňa to, že žiak dostáva na celý rok zošity, dostáva pracovné zošity, nezakupuje si pomôcky na výtvarnú výchovu, nezakupuje si netradičné výtvarné materiály, nenosia si deti hygienické vrecúška, čiže mydielka, uteráčiky, všetko to je v režii školy. No a takisto deti dostávajú množstvo odmien, výletov a množstvo hračiek do školského klubu.
Kritéria prijatia na súkromnú základnú školu Slobody stanovuje riaditeľka a učitelia. Prednostne sú prijímané deti s intelektovým nadaním, bez známych porúch učenia. Viac informácií o tejto škole získate na stránke www.czslobody.sk. No a viac informácií o tej ďalšej, tentokrát strednej, v ďalšom vydaní relácie Školstvo v regióne už v pondelok.